V tom obrannom samozrejme si dokáže ustrážiť šestku a vie veľmi šikovne blokovať, kdežto Grazulis je typ hráča, ktorý keď sa rozbehne, tak vie skorovať aj veľa bodov. Ja už som ho videl dať aj 26 bodov, takže uvidím. Som zvedavý, ako to celé dopadne. Prvá strela z rúk hostujúceho týmu nie je presná. Cohill takisto to skúsil spoza trojkového oblúku, tak prvé dve strely boli veľmi rýchle po útokoch, ktoré neboli úplne ideálne rozbehnuté, ale teraz už sú lopte hostia. Benjamin chránený Páleníkom, nemá kam. Grazulis cez Gromovsa, ťažká strela a Grazulis sa ujal prvou strelou, ktorou otvára skóre dnešného stretnutia. Tvoj očakávaný matchup bol hneď, dá sa povedať, po úvodných strelách naplnený. Dylan Fry, to je jeden z hráčov, ktorý takisto dokáže skórovať a skóruje častokrát niekoľko košov po sebe. Táto trojka mu však nevyšla. Rožánek. Benjamin. A Benjamin dáva trojku. Hostia teda idú rýchlo do vedenia 5-0. Cohill. Gromovsa posunul na Walkera. Výborná prihrávka! Tak toto bol krásny súboj vo vzduchu medzi Grazulisom a Gromovsom. Gromovs ani na dvakrát neskoroval, ale musím pochváliť aj Grazulisa, ktorý sa nezlakol toho, že Gromovs je výborný blokár. Pekne vypichnutá lopta od Fraja, ktorý ide rýchlo dopredu. Páleník, úplne otvorená strela, ale bohužiaľ nepremenil ani tento úvodný kôš pre domáci tým spišských rytierov. Benjamin. Bledson opäť to skúsi. Bledson nebol presný. Cohill tam dobehol na obranný doskok. Ide rýchlo dopredu. Gromovs si tam urobil priestor. No a toto je chyba, ktorú síce Gromovs ešte dokázal otočiť v pozitívnu situáciu, ale pivot, ako náhle dostane loptu, tak tá lopta nesmie ísť dole. To musí zostať hore, snažiť sa zakončiť hneď z tej prihrávky a ideálne získať pri tom faul. Presne tak, hlavne v situácii, keď je mismatch, keď má výhodu, bránil ho nižší hráč, ktorý sa nechal zatlačiť pod kôš. A Grazulis odchádza z palubovky, evidentne je tam nejaká krv. No Anton Šarišský tam ukazoval, že asi trošku krvi na nose, tak to musia ušetriť. A zatiaľ na jeho miesto príde s 15-kou Julius Matušek. Gromovs. Krásny hod premieňa. Ale ty sám si vedel, keď si hrával, že tá výhoda toho malého hráča, ako náhle pivot dá loptu dole, tak je tam väčšia šanca, že ju dokážeš získať. Presne tak, presne je tá situácia, ktorú nemôže spraviť pivot v takejto situácii, tak ako si spomínal, ísť loptou dole, vtedy má ten nižší hráč šancu mu tú loptu vypichnúť, po prípade ho zblokovať ešte pred tou strelou, jak ide s loptou hore, musí s tou loptou zostať v tom, mimo toho dosahu od toho nižšieho hráča. Šimon Turza to teraz skúsil 1 proti 1, nebol úspešný, Gromovs postrážil doskok, rytieri idú dopredu, Walker si tam robil priestor, ale dobrá pomoc od Roberta Rožáneka a Benjamin to urobil šikovne, celým telom si zabránil to, aby mu mohol dať Cohill blok. Walker za 3 body a Walker dáva. Je na rozdiel 2 bodov v prvých 3 minútach stretnutia. Benjamin vymenil si loptu s Rožánekom. Matušek neváhal ani na sekundu, vystrelil, i keď nepresne, ale Cohill ešte zachraňuje loptu a vyťažil z toho Bledson, ktorý tú loptu získal a dokonca dokázal premieniť aj kôš s faulom. Ja by som k tej situácii, pri tej snahe zachrániť tú loptu, by som skoro aj povedal, že
je to nešťastné riešenie. V takejto situácii hádzať to pod vlastný koš je veľké riziko. Keď tak niekde na polovicu, mimo toho ohrozenia koša. Presne tak. Zahodiť to, alebo už neriskovať, keď už vidím, že nemám komu prihrať. Je tá snaha, to je super, treba oceniť snahu, ale aj tá snaha musí mať nejaký rozum a toto bolo veľmi zlé riešenie, nakoľko aj to tak dopadlo, že bol z toho kôž s faulom. Gromov. Fraja zasekol na rohu šestky a Dylan Fraj má šikovnú ruku. Vzhľadom na jeho výšku a váhu je to veľmi bojovný hráč, ktorý dokáže hlavne v útočnej fáze vymyslieť veľa zaujímavých situácií. Matušek nerozumel si teraz s Rožánekom, Divaži Walker ide dopredu, Gromovs. A Gromovs bohužiaľ so svojou slabšou rukou, keďže je to ľavoruký strelec, sa snažil zakončiť. No, pri jeho výške každý dribling v takomto pohybe oproti rozohrávačovi je riskantný. Je to hráč, čo má 210-211 cm. Spišská Nová Ves má tú výhodu, že má dve veže, dá sa povedať, na súpiske. Namiesto tam potom prichádza Viktor Juriček, ktorý má tiež tých 210. Sú to dvaja hráči, ktorí majú tú výhodu, že majú tie centimetre a keď sa pozrieme na súpisku Svitu, tak je tam vlastne len Grazulis, ktorý dokáže tými centimetrami aj skúsenosťami konkurovať. Áno, Viktor Juriček má 31 rokov, Ilya Gromovs má 30 rokov, obidva veľmi skúsení pivoti. Teraz však urobil chybu Cohill, Rožánek na Benjamina, rýchly protiútok a ďalšie jednoduché 2 body, prospech Iskry Svit. No tak keď som pravil, že hrajú pomaly, tak dnešné stretnutie začali naozaj rýchlejšie. Asi si uvedomujú vážnosť také hratia proti takémuto superovi. Cohill za 3 body, nepresne. Uvidíme, ako im to dlho vydrží. Väčšinou to tempo Iskry Svit začne padať v druhom polčase. Žánek nemal priestor, našiel však Benjamina. Lecon cíti, že má proti sebe nižšieho Cohilla. Gromov však prišiel na pomoc. Ale krásna prihrávka od Bledsona na Grazulisa, tak to už som si myslel, že ani sa tam nemôže dostať. Nakoniec je z toho úspešný útok a ďalšie 2 body, 13-8 v prospech hostujúceho celku. Divaji Walker však dáva v zápäti trojku pre Rytierov. Walker ich drží s Gromovsom v hre, nakoľko sú to jediní dvaja hráči, ktorí zatiaľ, vlastne ešte Fraj tam jednu zasekol, ale Walker z 2 pozícií, 2 trojky, 2 premenené, cíti podľa mňa aj takú pohodu. Podľa mňa uvidíme dneska z jeho strany veľa vystrelených trojek. Zatiaľ je dosť ticho Páleník. Ja by som k tomuto hráčovi chcel povedať natoľko, že v Komárne sa začal ukazovať ako veľmi platný hráč. A nie len pre svoj klub, ale aj ako potenciál do reprezentácie a Spišskej Novej si zatiaľ nevie nájsť tú svoju správnu tvár. A je mi to veľmi ľúto, lebo je to hráč, ktorý má skoro 2 metre, je to pohyblivý hráč, má aj prehľad, rozum, chýba mi na jeho strane ešte väčšia dravosť. Dylan Fraj na Divajiho Walkera. Ten sa tam obtočil okolo témer celej obrany Iskry Svit a dokázal úspešne zakončiť. Vyrovnáva stav stretnutia na 13-13. Benjamin to však môže hneď zmeniť, aj sa tak deje. Rýchle zakončenie, nečakal vôbec na svojich spoluhráčov, vycítil šancu skorovať a dokázali ju využiť. Walker na Páleníka. Prečovaná lopta Grazulisom. Lecon môže ísť do rýchleho protiútoku a Iskra Svit. To už je, myslím, 6. bod z rýchleho protiútoku, ktorý dáva Iskra Svit v tomto stretnutí, tak zatiaľ absolútne vyvracajú moje slova na začiatku stretnutia. Ale treba povedať aj to, že všetky body boli po stratách niekde okolo trojky alebo niekde blízko šestky a ten zisk bol vlastne hneď premenený do rýchleho protiútoku a presilovej situácie. Krásne zahraná dvojička, ktorú zakočuje Bledson.
A timeout Thea Hojča. Theo Hojča si berie timeout potom. Z toho plynúce rýchle protiútoky, taktiež obranu, že šeska je prázdna pri pick and rolle, že tá obrana je nedôrazná. Takže si musia dať na toto pozor, lebo Svit má tú schopnosť premieňať potom takéto situácie a dostanú krídla a oveľa ťažšie sa bude Spišskej hrať. Dylan Fry. V palubovke už je aj bývalý slovenský reprezentant. Jednoduché body, no jednoducho obrana spišských rytierov má problémy. Je tam veľa prázdnych miest, ktoré potrebujú vyplniť. No a takéto straty. Viktor Juriček, ďalší rýchly protiútok. Benjamin zablokovaný, ale nakoniec je pískaný faul. Bol to faul telom. Dobre, opäť Benjamin si naskočil do hráča, dá sa povedať. Vypýtal si faul. Benjamin zatiaľ ukazuje svoju kvalitu a to, že patrí medzi najlepších strelcov svojho tímu. Má voľnú ruku v hre, nakoľko aj tá súpiska Iskry Svit nie je až taká preplnená a vie, že má dôveru od trénera. Je to vidno a začal, už toto bol jeho 10. bod, a začal aj so 100% streľbou, čo je výborná vizitka, ale tých strát je na strane Spišskej Novej Vsi príliš veľa. Iskra Svit začala toto stretnutie naozaj s veľkou energiou. Pomáhajú im Spišiaci tým, že strácajú jednu loptu za druhou. 5 strát za 7 minút je strašne veľa. No a Tomáš Mrviš, nový člen týmu Thea Hojča, už je na palubovke. A ďalšia krížna prihrávka. To neznáma Dylana Frya. A strata číslo 6. 6 strát za 8 minút je katastrofálne číslo. Tomu napovedá aj skóre dnešného stretnutia. Grazulis cez Jurička. Rožánek doskakoval. Tomáš Mrviš zabojoval a je tam noha od Roberta Rožáneka. Lopta v prospech domáceho tímu. Som rád, že sa Tomáš Mrviš objavil na palubovke, nakoľko tá jeho situácia v Prievidzi, hlavne po príchode nového trénera, už bola taká, že moc toho nehrával. A verím, že nájde ešte nejakú tú dobrú minutáž pre seba a pomôže Spišiakom k lepším výsledkom. Nedorozumenie na strane hráčov Svitu. Končí loptou v aute. Ale myslím si, že Mrvo dodá trénerovi Hojčovi aj takú širšiu rotáciu. Tým pádom viacej môže rotovať hráčov, minúty rozdeľovať, tak aby dokázali udržať nižšie tempo. Ale samozrejme musí to byť bez strát. Juriček skúsil cez Grazulisa, jeho strela bola prikrátka, Benjamin môže ísť rýchlo dopredu. Dostáva clonu od Blecona. A ďalší faul. Tentokrát fauluje Nigel Hawkins s číslom 8, jeho prvá osobná chyba v dnešnom stretnutí. Áno, bolo to tam vidieť, že trafil Benjamina do hlavy. Je to tretí tímový faul, ale keďže bol pri strelbe, tak Benjamin má v dispozícii ďalšie 2 trestné hody, ktorými môže prehrúknuť hranicu 10 bodov a sa tak deje. 11 bodov je rozdiel v skóre momentálne 13-24. Benjamin dal už viac bodov ako celý tým spišských rytierov. Teraz to má už 15 bodov, čo je veľmi vysoký nástrel, keď v úvodných 8-9 minútach hráč premení 15 bodov. Ale svedčí to o tej deravej obrane, o tej málo agresívnej obrane. Hawkins dáva trojku. Theo Hojč ho nabáda k tomu, aby presoval po celom ihrisku. Blecon sa nepresadil, Hawkins ide dopredu.
Oj, ale bol zablokovaný od Grazulisom. Krásny vzdušný súboj. Na druhej strane sa o podobnú situáciu snažil Hawkins, ale ten fauloval Bledsona. No tak ten blok na Hawkinsa bol naozaj krásny. Ukusol si väčší kus koláča, ako dokázal zjesť. Je dobré, že Spišská hneď po doskoku sa snažila hrať rýchlo dopredu. Majú väčšiu rotáciu, musia hrať rýchlejšie, zatiaľ je tomu úplne naopak a Svit hrá jeden rýchly protiútok za druhým. Som zvedavý, či celý zápas sa bude vniesť v takomto duchu, ale tréner Hojč určite nemôže byť spokojný. Tá rotácia je širšia, ale zatiaľ to nevidieť, minimálne teda v tej útočnej, ale aj obranej činnosti. Musím povedať, že sú deraví v obrane rovnako ako sú v útoku. Naozaj sa musia skoncentrovať a začať hrať trošku čistejší basketbal, trošku rozumnejší, inteligentnejší basketbal. Nesnažiť sa príliš dať za každú cenu koncovú prihrávku, ale rozhádzať si to, posúvať loptu. Sám vie, že hráči sa cítia úplne inak, keď sa každý dotkne lopty. Presne tak. Čím viac je to tímové, keď sa postavia útoky, rozohrávač je presne tam na to ako stvorený, ktorý musí rozohrať to družstvo a zahrať aj tie signály, aby sa dostal do hry 1, 2, 3, 4 a 5. O tom je to. A zatiaľ nechytil sa Ďuro Páleník, ktorý bol potom vystriedaný. Možno aj z toho popudu, že nemal toľko tých lôb. Mrviš faulovaný nebol, ale opäť sa nezhodli hráči Wilcox a Rožánek. Lopta im vypadla do autu, takže domáci ešte zostávajú v pozícii. Majú na zakončenie 34 sekúnd, respektíve 14, ale do konca štvrtiny zostáva 34. Hawkins, ďalšia trojka, táto príliš dlhá. Grazulis sa postaral o doskok. Robert Rožánek. Skúsi trojku a Robert Rožánek dáva na potešenie len svojho trénera, ale aj svojich spoluhráčov, ktorí boli na lavičke. Dylan Frey, posledné sekundy tejto štvrtiny. Takisto to skúsi za 3 body, jeho strela však nenašla cieľ. Táto ďalekonosná strela už bola príliš silná, no a prvá štvrtina sa práve skončila výsledkom 16-29. Spišská nehrá dobre, nehrá agresívne v obrane a v útoku je to nemastne neslané a hlavne viac trojek vystrelili ako dvojek a tá úspešnosť nie je dobrá. Pri lopte na začiatku druhej štvrtiny, ktorá teraz odštartovala, sú opäť domáci. Budgie Walker dozdal Couhillovi, ten mal priestor na strelu, ale ešte si počkal. Viktor Juriček prišiel na to, že ho bráni oveľa menší Rožánek. Walker, dobrá finta na strelu a 2 body po driblingu. Treba si uvedomiť na strane Spišskej Novej Vsi, že nemôžu sa snažiť stiahnuť vedenie hostujúceho tímu v jednej pozícii, ale ukrajovať z toho koláča pozíciu po pozícii. Couhill sunul na Mrviša, ten mu loptu vrátil. Temer do ideálnej pozície streleckej. Walker. Trojka, ktorá nebola presná, ale výborne si tam robil priestor Viktor Juriček. Ten bol faulovaný Mariušom Grazulisom. Bol tam pridržaný. Bolo to vidno aj v tom spomalenom zábere, aj keď sa čudoval. Zabranil tým vlastne k tomu útočnému doskoku. Hawkins. Sonal Jurička. Teraz pri lopte. Ale dobrá obrana od Bledsna. Walker snaží sa presadiť a cez Grazulisa. Sice to bol
agresívny nájazd do koša. Odtlačil si Grazulisa, nič nebolo pískané a Oleg Meleščenko po dvoch úspešných pozíciách svojho supera berie oddychový čas. Tak poďme si vypočuť a ujasniť niektoré ich pohyby, tak uvidíme, ako na to zareagujú. Ale myslím, že ten timeout bol skôr smerovaný k tomu, aby zastavil nájazd, alebo teda lepší začiatok spišských rytierov v tejto štvrtine. Presne, tiež si myslím, že toto bol ten dôvod toho timeoutu. Striedanie Rviša, ktorý pre krv musí odchádzať z palubovky, nahradí ho Dylan Fry. Také malé ošetrenie tam zrejme musí prísť. Bledson. Benjamin si vymenil loptu s Grazulisom. Juriček tam vyšiel na trojku pomerne vysoko, ale Benjamin dáva trojku a 18 bodov na jeho konte. Tak to je zatiaľ vynikajúci začiatok tohto praktického rozohrávača. Nohill rozhodol sa ísť samostatne a dáva tak z nájazdu. Bledson, ďalšia trojka a opäť úspešná. No tak návrat po rýchlom koši od spišských rytierov zahaproval, čo využili hostia. Dylan Fry a Walkera. A Walker faulovaný Turzom. Tiež z kategórie taktických faulov. Keď prebral vlastne vyššieho Walkera a je to, dá sa povedať, jediný hráč, ktorý je dnes v útočnej príchuti, tak povediac, čo sa týka spišskej a rozdiel by tam ďalší kôž ich strany. Hawkins a Juríčka. Juríček sa rozhodol ísť do nájazdu. V poslednej sekunde nebol presný. Ide rýchlo do protiútoku Benjamin. Zvyšná prihrávka. Turza úplne voľná strela. Turza dáva. To je tretia trojka po sebe. V troch pozíciách od Iskry Svit. Veľmi dobrý pohyb lopty. Extra prihrávka do rohu na úplne voľného hráča. Presne. Nohill sa to snažil urobiť individuálne. Pomohol mu Hawkins, ktorý prišiel na útočný doskok a získal faul a 2 trestné hody. Asi Benjamin teraz neurobil domácu úlohu a neodstavil svojho hráča. Benjamin je síce nižší a tiež takej subtilnejšej postavy a to, čo nedokáže ubraniť alebo silovo nezvládne v obrane, tak vynahradza v tej útočnej fáze, kedy zatiaľ veľmi dobre rozohráva aj družstvo, ale hlavne skóruje a dal polovicu bodov svojho tímu. Hawkins neúspešný z prvého trestného hodu. Však už premieňa 24, 38. Bledson. A Bledson ako keby potvrdzoval to, že Iskra Svit je pri chuti a cíti, že Svit je pri chuti a cíti, že spišskí rytieri dnes nehrajú svoj ideálny basketbal. A to je to, čo sme rozprávali. Tým dvoch tvári. Presne tak. Presne to ukazuje tá kvalita, tá širšia lavička, ten potenciál, aký majú a rozdiel je skoro 20 bodový. Niekedy je to fakt len o tom chcení, o tom nasadení. To nasadenie zatiaľ spišskej chýba. A keď nezapnú na druhý prevodový stupeň, tak tento zápas môže skončiť veľmi jednoznačnou výhrou Svitu. A musia to urobiť relatívne rýchlo. Kroky Viktora Juričeka.
Ilja Gromovs prichádza na jeho miesto. Toto nebol ideálny vstup bývalého slovenského reprezentanta na palubovku. Rožánek. Lecon bránený Couhillom. Gromovs mu prišiel na pomoc, ale Couhill sa šikovne dokázal zbaviť aj jedného, aj druhého. A vidíte tú emóciu, za akou sa raduje, pretože jeho tým v tomto momente... Tá agresivita, hrajú s jedným faulom, to znamená, že je tam 15 bodov v krátkom časovom slede a oni majú len jeden faul, čiže nie je tam tá agresivita na hráča s loptou, na hráča bez lopty. Takisto vyčítal tú situáciu, ktorú využil vlastne na low poste, na tom podkošovej situácii, že neprišlo k takému zdvojeniu, neprišlo k tej výpomoci a tá agresivita a to nasadenie, tá snaha tam chýba stále. A vidíme to aj my. Opäť nepresná prihrávka od Dylana Fraja, ktorú získal do svojich rúk Benjamin. Robert Rožánek hľadal niekoho na trailerskej situácii, ale nič sa nestalo. Benjamin. Turza, opäť trojka, tentokrát neúspešná, ale lopta stále v rukách Svitu. Lecon bojoval, nakoniec získal faul proti Pálenikovi. Druhý tímový faul. Juraj Pálenik je typ hráča, ktorý potenciálne by mohol naozaj hrať veľkú rolu, ale zatiaľ teda, ako si spomínal, nenašiel svoje správne miesto a situácie, v ktorých by dokázal vynikať. Benjamin. Presný trojkový pokus, ktorý sa odrazil do autu. Zdá sa mi, že to je jeho prvá neúspešná strela v dnešnom zápase. Pri nástrele 18 bodov je to vynikajúca vizitka. A máš pravdu, je to jeho prvá nepresná strela. Nepresní boli aj Spíšiaci v tejto pozícii. Benjamin pošmykol sa, ale všetko dokázal ustáť. Rožánek mu loptu vrátil, keďže ho bráni oveľa vyšší Ilja Gromovs. Matušek. A Matušek dáva trojbodový pokus. No, keď už sa začína dariť hráčom z lavičky, tak vieš, že je problém. Je to veľký problém pre spišských rytierov, nakoľko keď hráči dostanú krídla, tak ich sa ťažko pristrihuje. Vieš sám, že zastavovať rozbehnutý vlak je extrémne náročné, možno tomu pomôže posledných 4 minúty a 39 sekúnd. Ak by sa podarilo hráčom Spišskej dostať niekde možno na úroveň 15-12 bodov, tak by ten zápas bol hrateľnejší a druhý polčas by mohol vyzerať úplne inak, ale tam musí prísť hlavne k zmene mentality tých hráčov, aby si uvedomili, že naozaj je extrémne veľa času do konca stretnutia a chyby, ktoré robia, sa dajú opraviť. Nemôžu stále byť v tom istom mlyne. Niekto musí z neho vyskočiť, ukludniť to a povedať, že takto hrať nemôžeme. Presne tak. Času je strašne veľa. Je skoro 25 minút do konca zápasu. Veľký problém majú ako v útoku, tak aj v obrane. Potrebujú nájsť nejakého lídra, ktorý ich nakopne, ktorý ich nabudí, ktorý im ukáže nejak s tou energiou, aby povstali, tak povediac. Musí prísť k zmene rytmu, musí prísť k zmene pohľadu na obrannú časť. Presne, na to slúži zónová obrana. S ňou sa nedá vyhrať zápas a hrať ju celý, ale k tej zmene rytmu slúži úplne vynikajúco a dokáže rozhodiť ten útok. A je to aj tak, hrajú vlastne taký vysunutý zónový pressing do zóny. Rožánek. Robert Rožánek dáva trojku s vysokým oblúkom. No a ťažké bude zastavovať Iskru Svit, keď už sú takto na koni. Na druhej strane hráči domáceho tímu nepresne. Hawkins to skúsi. Opäť nepresne. Tentokrát však Páleník po dvoch útočných doskokoch
domáceho týmu sa dokázali presadiť teda aj rytieri. Dobrá prihrávka na Matušeka. Nepresná strela, ale pozrite sa, čo robia domáci hráči. Benjamin. Ďalšia trojka. 21 bodov Benjamina v prvom polčase. Ale vychádzalo to z tej snahy o útočný doskok, z tej aj kôž predtým Páleníka, tam bola snaha o útočný doskok. Bola tam tá energia, takisto teraz pri neúspešnej strele, snaha o útočný doskok, ten boj, to je tá dravosť, tú chuť, ktorú musia mať tí hráči. A zatiaľ hráči Svitujú majú oveľa viac. Tých situácií pri útočných doskokoch spišských rytierov je strašne málo. Teo Hojč bude mať čo robiť na to, aby svojich hráčov dokázal dostatočne namotivovať a skoncentrovať počas polčasovej prestávky. Jednoduché to určite mať nebude. Sám vieš, že sú zápasy, ktoré by si mohol nazvať zápas blbec a nech robíš, čo robíš, jednoducho to nevidie. Presne tak, ale možno má nejaký tajný elixír ako v Space Jame a pokropí ich. Ale... Minimálne, čo môžu jeho hráči urobiť, je zvýšiť energiu. To musia. Tým, či sa im darí v útoku, to je jedna vec, ale ich energia v obranej činnosti a v tom, ako pristupujú k celkovému stretnutiu, je niečo, čo dokážu vylepšiť. Šimon Torza to urobil dobre, nedokázal však zakončiť presne. Hawkins, rýchly protiútok, 30-52 a vidíte, ako hecuje Teo Hojč svojich hráčov. Divoji Walker, výborne na Bledsona, Benjamin všetko ukľudňuje, vytiahol si Gromovsa von a pozrite sa, Gromovs vytlačil Benjamina. Pardon, tak dokonca je z toho útočný faul. Benjamin má tretiu osobnú chybu. A držal ho za nohu, áno. Tam si to všimol Anton Šarišský. Je to taká tenká hranica, lebo zase Gromovs tam používal koleno v tom obranom pohybe, ale tá ruka tam bola tiež dosť vidno, tak asi to bolo už také viac. Malo to vyššiu váhu. Kouhil. Páleník skúsi za 3 body prikryť, krátka strela, ale lopta sa odražila od niekoľkých hráčov do rúk Spišiakov. Bohužiaľ stratená lopta. Rožánek opäť skúsi za 3 body a Robert Rožánek is on fire. Ale opäť krásny, ruku. Presne tak, opäť krásny rýchly protiútok po získanej lopte. Zase kôž po tej tranzícii, po tom rýchlom protiútoku. Pozor, ak je toto faul Benjamina, je to faul číslo 4. Teda myslím. Aha, tak Robert Rožánek fauloval. Bol to Benjamin. Tam bolo zo strany rozhodcov opäť použité tá situácia, kedy počkali, kedy majú tu možnosť podľa nových pravidiel počkať s rozhodnutím. A osobne si myslím, keby hráč premenil kôš, tak faul nie je odpískaný. Je to to nové pravidlo, ktorým sa aj diváci, aj hráči ešte tak zžívajú. Je to také nezvyklé, ale musíme si na to zvyknúť aj my a takisto aj diváci, aj hráči, že ten rozhodca má právo odpískať aj po tej sekunde 2. Gromovs, to už je jeho útočný druhý doskok po šestke, ale bohužiaľ ďalšia strata na strane domáceho týmu. Bledson odohnal všetkých svojich spoluhráčov Nemi Kouhilom. Krásna prihrávka na Grazulisa, ktorý sa tam schoval za Gromovsa tak, aby ho bolo vidieť, ale... Veľká pochvala preňho, lebo veľmi dôležité je nájsť si správne miesto počas tej akcie, počas toho útoku.
Prepáč, že som ti skočil do reči, len som chcel ešte, že tak ako je dôležité, ako strelci, trojbodoví strelci si musia nájsť tú správnu pozíciu, lebo keď sú schovaní za hráčom, tak ich nevidno a nemôžu tá prihrávka k ním prísť. A takisto sa krásne pohyboval za doskou a vlastne sa tam číhal na tú situáciu a bolo to z jeho strany veľmi dobré postavenie a veľmi ľahké 2 body. Tomáš Mrvič opäť musí odísť z palubovky, vzhľadom na to, že stále má krvavú ruku, potrebuje to nejak zabandážovať. Ale ako náhle domáci trošku chytili vietor do plachiet, tak pár trojek od hostí ich zastavilo. Benjamin teraz nepresne, Fraj posunul na Couhilla, ktorý môže ísť dopredu. Rozhodol sa vystreliť z úrovne trestného hodu. Zakončuje presne. Couhill má 5 bodov na svojom konte. Ledson. Krásna prihrávka na Benjamina. A jednoduchá dvojka. Opäť žiadna pomoc zo slabej strany. Vidno aj ten spacing, tá pozičná hra Spišskej, bolo to teraz vidno, 2-3 na jednej hromade. Veľmi zlá pozičná hra, ale nakoniec ich vykúpil a premenil ten dvojtakt, ale tá pozičná hra bola veľmi zlá. Anton Šarišský dáva technickú chybu Couhillovi, ktorý tam protestoval po zakončení, že tam mal byť pískaný faul. Benjamin už stojí na čiare trestného hodu. Títo hráči cítia možno tú krivdu, je to jasné, ale to vychádza možno aj z tej frustrácie, že to skore narastá až príliš rýchlo v ich neprospech, cítia nejakú tú nemohúcnosť a potom sa obracajú na rozhodcov, hľadajú chyby inde, ako tam, kde by ich mali hľadať, a to je v ich hre, ktorá je veľmi statická. Dostať 60 bodov za prvý polčas je výsledok katastrofálnej obrany. 60 bodov je niekedy dosť aj na 3/4, nie je to za 2. Ledson spojený, ale našiel Wilcoxa na Grazulisa. Grazulis o dosku úspešne cez Gromovsa. Pardon, áno, Gromovsa. 8 bodov na konte Grazulisa. Fraj skúsi za 3 body a jeho trojka je presná. 38-62. Benjamin ešte bude strieľať. Stihnú to hráči Svitu, stihli, ale bohužiaľ Grazulis to nedokázal trafiť. V každom prípade ten výsledok po polčase je vidieť aj zo štatistík. Celkovo 62% úspešnosť streľby, 60% trojky, 9 z 15 premenených pokusov, 78% šestky. No a čo sa týka doskokov, tak 21-18, rytieri sú na tom lepšie, ale rytieri majú aj 10 stratených lôb, kdežto hostujúci tým zatiaľ iba 4 a hráčom prvého polčasu bol Jalen Ishua Benjamin, ktorý skoroval 24 bodov a hneď aj otvára druhý polčas ďalšou úspešnou dvojkou. A to nie je dobré znamenie, ako náhle otvorí váš super, ktorý vás bije v prvom polčase jednoduchou dvojkou aj druhý polčas, tak to neveští vôbec nič dobrého. Navyše Temer Hawkins opäť stratil loptu. Couhill už musel strieľať za 3 body, nepresne, ale loptu si doskočil. Rozhodol sa individuálne proti Grazulisovi zakončovať a podarilo sa mu to. Grazulis má 2 fauly, tak zatiaľ sa rozhodol nefaulovať. Ale pozrite sa, Turza dáva trojku. A nie je to už iba o jednom hráčovi, ale každý jeden hráč sa pridal k tomu skorovaniu a to predstavuje asi ten najväčší problém. Presne tak, my sme sa dosť aj zasústredili na to, ako Spišská Nová Ves hrá zle a zabudli sme aj pripomenúť, ako vlastne Svit dneska hrá výborne. Všetky svoje pozície
si dobre vypracovali, či sú to hry 1 na 1, ale hrajú strašne tímovo, bol to presne ten rozdiel. 4 straty, 12 asistencií, Spišská 10 strat a 3-4 asistencie. Čiže to je obrovský ten nepomer a z toho aj tie útočné chúťky, aké majú a sú pri chuti. A taktiež je super, že sa dostali na palubovku dvaja mladíci, Matúšek, Jendrichovský, ktorí sú z dielne, tak povediac, svitu a zbierajú tie svoje cenné skúsenosti. Benjamin loptu strátil, získajú Cohill, ktorý ide rýchlo dopredu. Našiel Gromolsa a Gromov sfaulovaný Grazulisom. Tretia osobná chyba Grazulisa v dnešnom stretnutí. Osobná chyba hráčovstí s číslom 7. Grazulis, tretia osobná chyba. Grazulis si robil dobre pozične to miesto, Gromovs, a zatlačil si ho až skoro pod kôš, tak. A tu vidíte frustráciu Thea Hojča, ktorý sa pozerá dookola a rozmýšľa nad tým, komu by to ešte mohol povedať, keď nie svojim hráčom. Rožánek na Bledsona. Turza ukazoval, že lopta bola tečovaná, mal pravdu. Bol to pekný pokus o zbeh. Tieto backdoory, takzvané poza chrbát zbehnutia, sú niekedy veľmi ťažko brániteľné. 8 sekúnd by malo byť do konca tejto pozície. Vysvetlenie aj pre Olega Melaščenka, ktorý ukazoval, že prečo. Watson rozhodol sa riešiť situáciu individuálne. Veľmi ťažká pozícia, z ktorej strieľal Dylan Fry. Otvorená trojka. Presne. Také riešenie z jeho strany, ako je to hráč, ktorý má dobrú tú trojbodovú strelu a aj sa mu podarilo premeniť na konci polčasu trojku. Je to hráč, ktorý chce zobrať možno na seba nejakú tú zodpovednosť aj za tento zápas, nakoľko patrí medzi tých streleckých lídrov Spišskej Novej Vsi. Fry na Cohilla, nepresná prihrávka. Tak, Fry fauluje. Vidieť frustráciu na jeho tvári. No dnes to vyzerá tak, že čo sa Spišiaci dotknú, to sa im nedarí. Zatiaľ vidieť veľmi málo pozitívnych situácií v ich hre. Benjamin. Bavil sa svojich protihráčov. Turza v otvorenej situácii, nepresne. Dobrá myšlienka na Gromovsa. A opäť rýchle zakončenia, šikovnosť Jelena Benjamina, ktorý dnes hrá naozaj skvelé stretnutie. Už má na svojom konte 28 bodov v tomto momente. Opäť po strate. Snaha o rýchly protiútok. Toto je hra, ktorú má rád každý tréner. Využiť tieto chyby. Nedorozumenie medzi Benjaminom a Rožánekom. Lopta skončila v aute. A Iskra Svit má nádhernú úspešnosť poza trojkového oblúka. Oni dnes zatiaľ so 62% úspešnosťou, to je nadštandardné číslo. Nadštandardné, presne tak. Walker za 3 body. Trafil sa Hawkins, však mu pomohol. A individuálne sa dokázal presadiť proti Wilcoxovi. 46, 69, 23 bodový rozdiel. Benjamin
sa, opäť taká zónová obrana a kroky od Bledsona. Keď hľadáme nejaké pozitíva na hre Spišskej Novej Vsi, tak zatiaľ za mňa je to len ten počet útočných doskokov, ktorý som nejako nevnímal ten prvý polčas, ale majú 11 alebo 12 útočných doskokov, čo je dosť veľké číslo. Pramení samozrejme z tej, dá sa povedať, biednej úspešnosti streľby, ale to je vlastne aspoň taká tá pozitívna vec na ich hre. Neviem, či to nie je teraz štvrtý Benjaminov faul. Neviem, či bol odpískaný jemu, asi hej. A to môže byť potom veľmi nepríjemná. Dôležitá situácia v priebehu stretnutia. Wilcox. Benjamin má 4 osobné chyby. Zostáva však na palubovke. Bledson. Ťažká strelecká pozícia, ktorú však Bledson zakončuje úspešne. Dylan Fry sa presadil z pozačiary trojkového oblúka. 50-71, no tak pomaly, ale isto začínajú domáci ukrajovať z toho koláča. Ale krásne podávanie lopty medzi hráčmi Svitu a končí to dvojbodovým košom od Bledsona, ktorý takto prihral Grazulisovi. Alley-oop! Cohill a Gromovs. Julia Gromovs smečuje do koša Iskry Svit. Veľmi pekná akcia. Veľmi pekná akcia. Gromovs s tou svojou výškou 211 cm má veľmi blízko k tej obručke. Ale ako náhle sa niečo podarí Spišiakom, tak na to reagujú nabudení hráči Svitu, ktorí dnes predvádzajú famóznu streľbu spoza trojkového oblúka. Ťažký kôž od Hawkinsa. Rožánek neodvážil sa proti Gromovsovi. Hawkins loptu získal, ale v zápätí ju aj stratil, keďže nemal úplne ideálny balans. Je vidno, že Gromovs pôsobí ako strašiak aj pod tým košom. S tou svojou výškou, dá sa povedať, budí nejaký rešpekt, aj si to tam hráči podávali, ale zatiaľ to nie je dostatočné. Nie je to dostatočné. Benjamin. Skúsil to za 3 body a Hawkins ho fauloval. To je bohužiaľ veľmi nešťastný faul, ktorý prišiel v posledných sekundách útoku. V podstate v poslednej sekunde, ak by som to mal tak povedať presnejšie. Trestné hody pre Benjamina, ktorý má v tomto momente 28 bodov. Celkový index užitočnosti 31. Pekné číslo. Veľmi pekné číslo a hrá dnes veľmi dobrý zápas. Je všestranný, má aj získané lopty, má aj asistencie, doskoky, hrá komplexne, sú to strely spod koša, sú to strely z trojbodového územia, trestné hody, má vysokú úspešnosť strely. Dnes, ak to pôjde takto ďalej, tak je to určite hráčom zápasu. No, má na svojom konte 5
doskokov, 3 asistencie, 2 získané lopty, ale aj 5 strát. Získané 3 fauly, ale strelba za 3 body 3-4, za 2 body 7-8, celkovo 10-12, 83% úspešnosť. A šestky v tomto momente 8-8. Takže naozaj skvelý výkon tohto rozohrávača, ktorý má 23 rokov a prišiel sem po 5-ročnej univerzitnej kariére. Toto nevyzerá dobre, vyzerá to na zranenie Couhilla a jeho členku. Podvrtol si ho, bohužiaľ. Tam pri snahe vypichnúť loptu Robert Rožanek stratil balans a sa im tam nejako nohy stretli. Faul to bol, dá sa povedať, jasný, ale zranenie je smolné, nezavinené nejakým chcením. Každopádne Benjamin išiel striedať. Je vidno, že tréner Melečenko si uvedomuje aj tú situáciu, že ho potrebuje aj v ďalšom priebehu hry. Rožanek s Turzom sú strelecky nabudení, takže ho môžu zastúpiť aj na tej rozohrávke. Prišiel mladý Jendrichovský, ktorý zbiera tie svoje cenné skúsenosti, pretože tento zápas nie je zďaleka na konci. Nie sú to minúty garbage time, sú to minúty dôležitého stretnutia a stále sa o niečo hrá. A presne toto sú situácie, kedy veľmi rád vidím mladých slovenských hráčov na palubovke, že zbierajú tie minúty nie len ako ten tzv. Tých posledných 2-3 minúty zápasu, kedy je o všetkom rozhodnuté. Dylan Fry, lopta tečovaná Robertom Rožanekom. Od Gromovsa, Maleník. Výborne to podal na Gromovsa, ten už nemal veľa práce. Pohodlne zasmečoval. Watson musí premýšľať nad strelou, ale výborná obrana od Dibaji Walkera. Dnes by som povedal, že takáto individuálna hra týmu Iskry nesvedčí. Hrajú dobre kolektívne, keď lopta lieta z jednej strany na druhú a využijú tú situáciu, idú do protipohybu. Táto hra 1 na 1 nie je dobré riešenie. Maleník sa pošmykol. Rožanek získal loptu. Je tam číslo Robert Rožanek sa dnes rozstrieľal. Celkovo má Rožanek 5-5 trojky a 17 bodov na svojom konte. Zatiaľ vynikajúci strelecký výkon. Ale ja si myslím, že to skôr vyplýva z toho, že on sa dostal do toho stretnutia potom, ako sa začalo dariť celému týmu. A tá energia sa nejakým spôsobom transferovala aj do jeho ruky a zatiaľ hrá výborný zápas. Teraz bol faulovaný Dibaji Walkerom. Tretí tímový faul rytierov v tejto štvrtine. Tak Robo Rožanek je známy tým, že sa nebojí vystreliť z akejkoľvek pozície, za akékoľvek stavu a taktiež aj za akejkoľvek svojej úspešnosti. Čiže je to hráč, ktorý cíti to, že družstvo a snaží sa tak aj hrať. Či má 0-6 alebo 6-6, tak tú trojku vystrelí znova. Watson už musel strieľať. Nepresne, ale Grazulis doskočil cez palubu. Grazulis bojuje ako lev. Stále Svit pri lopte, opäť je tam Grazulis a rozskok. Grazulis sa hnevá sám na seba, pretože mal niekoľko šancí zakončiť. Nepodarilo sa mu to, ale oceňuje sa jeho bojovnosť a ochota získať ďalšie 2 body pre svoj tým. Prviš Walkera. Prviš. Dobrá finta na Jurička.
Mrviš to skúsil za 3 body a dáva. 61-82. 21 bodový rozdiel. Ešte je tam 1/4, môže sa stať čokoľvek. Žánek, faulovaný Juričkom. Dnes si vyberá slabší zápas, slabší deň, by som povedal, Viktor Juriček, ako aj na útočnej polke, tak aj na obranej polke. Zatiaľ sa mu nejako nedarí. Kroky. Plecom tam ukazoval Jendrichovskému, že musí vystreliť. Ešte 2,9 sekundy do konca tretej štvrtiny. Dylan Fry. Ďalekonosná trojka, ktorá nepadá a skóre teda po 3 štvrtinách zostáva nemenné. 61-82 v prospech Iskry Svit, ktorá zvíťazila v tejto štvrtine. 82 prospech hostujúceho týmu. Chýba mi aj na strane spišskej väčší bodový prísun od slovenských hráčov. Zatiaľ sa veľmi málo presadzujú. Mrviš 3 body, Páleník 2 body. Juriček zatiaľ neskoroval. Dá sa povedať, že všetko ťahajú v dnešnom zápase legionári, ale vyhrávajú na body z lavičky. Čo je vlastne dané aj tým, že z lavičky nastúpili v podaní Svitu Wilcox, ktorý za 17 minút je zatiaľ bezbodový, a Matúšek s Jendrichovským, ktorí ako mladíci zbierajú svoje minúty. Benjamin to skúsil za 3 body. Frustrácia od Tomáša Mrviša, ktorý si za tento svoj zákrok vyslúžil aj športovú chybu. Taktiež nešportový faul na číslo 12 Tomáš Mrviš. No, nebolo to úplne ideálne gesto od nováčika v drese spišskej, ale asi to niekto musí urobiť. Niečo podobné. My sme sa tu aj rozprávali o tom, že čo môže spraviť niekto v tej polčasovej prestávke, alebo ako nakopnúť družstvo. Je tých spôsobov mnoho. Najideálnejšie je, ak sa tam objaví nejaký líder, ktorý to potiahne na tom ihrisku svojou energiou a nejakým ťahom do toho koša a takouto chuťou. Ale to by nemohli robiť domáci takéto chyby a povolovať strelcovi, ktorý má v dnešnom stretnutí už 33 bodov, jednoduché strely. Mrviš vybaží Walkera, je zdvojený. Križná prihrávka na Dylana Frya, na Páleníka. Juriček už musel strieľať, nepodarilo sa mu premeniť tú strelu a Grazulis si postrážil doskok. Benjamin ide dopredu. Benjamin stratil rovnováhu, ale vyzerá to tak, že bol pískaný faul na Dylana Frya. Áno, je to tak. Dylan Fry odišiel, na palubovku sa vrátil Couhill, ktorého článok je evidentne v poriadku. Prečovaná lopta, ktorá zostáva v rukách hostujúceho týmu. 8,5 minúty do konca stretnutia, prehrávajú domáci 61-86 a za minútu a pol sa im zatiaľ skorovať nepodarilo. Benjamin, ťažká strela, zrejme bola aj parciálne blokovaná. Juriček sa dokázal presadiť.
Rožánek, vrátený Páleníkom, Bledson. Označil pár striel. A faul na Viktora Jurička. Viktor Juriček, štvrtá chyba družstva. Walker na Páleníka. Páleník dáva aj z ťažkej situácie. 4 body od slovenských hráčov. V rýchlom slede. Robert Rožánek zdvojený. Musel si vydriblovať vysoko nad trojkový oblúk. Benjamin. Predriboval temer celý útok Jalen Benjamin a takto končí jeho lopta. To je rozkoková situácia, ktorá tentokrát ide do rúk Spišskej Novej Vsi. Ešte nejaké prerušenie. Timeout. Aha. Timeout Olega Meleščenka. We are doing bullshit. Come on. Driblovať na jednom mieste 10-15 sekúnd a potom to tam pod tlakom vystreliť. Chce vidieť tú svoju tú kombinačnú hru, tú hru, ktorá ich zdobí celý zápas a vďaka ktorej majú 21-bodový náskok. Páleník. Skúsil to individuálne po driblingu. Ďalšie 2 body z jeho rúk. 67-86. 19 bodový rozdiel. No ešte sa to dá, ale zvrátiť vidíme, čo nám ponúknú teda hráči jednotlivých tímov. Výborná prihrávka od Bledsona. To už je, myslím, asi 4. takáto prihrávka, ktorou dostal svojho spoluhráča do jednoduchej streleckej situácie. Snaží sa dobre hľadať aj svojich spoluhráčov a dneska mu to vychádza, aj mu dobre zbiehajú, aj sa dobre stávajú do tej situácie. Tak to bola veľmi náročná situácia od Kouhila. Ja už som myslel, že bude hľadať Jurička. Nakoniec sa rozhodol individuálne zakončiť, urobil dobre. Rožánek a Benjamina. Prečovaná lopta, to je tvrdý faul. Na Bledsona opäť fauloval a Tomáš Mrviš. Osobná chyba na číslo 12, Tomáš Mrviš. To je jeho štvrtá osobná chyba. No, ale tu sa aj takýmto spôsobom sa ukazujú skúsenosti a to, že OK, už nebude nič zadarmo. Najhoršia vec, čo môže hráč spraviť, je nechať kurz faulom. Bol to síce teda tvrdý faul, takzvaná sekera, ale postavil ho na čeru trestného bodu a je to určite lepšie riešenie, ako nechať ho ľahký skorovať. Ale bolo vidno na ňom, na Bledsonovi, že chce opäť prihrať z tej situácie. Bol v takom zdvojení a hľadal tam Gromovsa, Grazulisa, ktorý si tam hľadal to svoje miesto. Hrá dnes veľmi dobrý zápas. Technická chyba ešte trénera Thea Hojča. Technická chyba trénera domáci. Anton Šarišský si tam s ním ešte vysvetľuje tú situáciu, prečo je Theo Hojč taký rozhorčený. Zrejme tam prišla nejaká možno aj poznámka od hráčov a svitu. Ťažko povedať, aj Erich Horfanta už niečo povedal svojmu hlavnému trénerovi. Tak
je to šport, patria k tomu emócie, je to, dá sa povedať, normálne, že sú hráči aj tréneri občas nervózni a nespokojní. Dávajú to rôznymi spôsobmi najavo. Niekedy je to presne takáto emócia slovná, niekedy sa to ukáže na ihrisku. Bledson v dnešnom stretnutí 9 asistencií, 6 doskokov a 22 bodov. Výborné zatiaľ stretnutie tohto Američana. Opäť ďalšia strata v podaní Spišskej Novej Vsi. A z takého poloprotiútoku sa snažil využiť túto situáciu a opäť získal faul a 2 trestné hody. Veľmi dobrý výkon, potvrdzuje to každým jedným útokom. Dnes jedným z ťahúňov a zaslúžil sa veľkou mierou o tento výsledok, ktorý zatiaľ vidíme. A nevyzerá, že by domáci našli ešte nejakú tú energiu, aby dokázali s momentálnym stavom stretnutia urobiť nejaký zázrak. Máme ešte 6 minút. Je to 24 bodov, čaká ich veľmi náročná úloha niečo s týmto zápasom spraviť, nakoľko Iskra Svit hrá dnes jeden z najlepších zápasov počas tejto sezóny, by som povedal, lebo majú vysokú úspešnosť, strelby, hrajú dobre kolektívne, nestracajú príliš veľa lôpt, určite menej ako domáci tím. Zatiaľ veľmi zaslúžené 20-bodové alebo 21-bodové vedenie. Ťažká strela, ktorú sa snažil presadiť Bledson. Walker rozhodol sa individuálne a dáva kôš s faulom. Postaví sa ešte na čiaru trestného hodu. Ten faul prišiel od Grazulisa, to je jeho 4. osobná chyba. A Grazulisa týmto stáva druhým hráčom, ktorý je jeden faul od predčasného ukončenia stretnutia. Tam faul mal prísť určite oveľa skôr. Iskra Svit má jeden faul a tento na konte v 4. štvrtine. Spišskí Rytieri už majú tých faulov oveľa viac. Každý faul sa hádže. Iskra Svit ešte môže v tej obrane používať taktické fauly. A mala by. Rožánek je v ostatných minútach stretnutia relatívne ticho. Benjamin bude musieť strieľať. Ťažká trojka a pozrime sa na Benjamina. Benjamin má 36 bodov po tejto úspešnej trojke. Najlepší strelec dnešného stretnutia. Vždy, keď to vyzerá tak, že by Spišiaci mohli získať nejakú energiu, tak príde buď to trojkový kôž, alebo nejaká jednoduchá situácia v prospech Svitu. Zabezpečil to tentokrát Jalen Benjamin. Rožánek na Benjamina a ďalšie 2 body. Tu zlyhali hráči Svitu, Spišskej Novej Vsi. Benjamin už niekoľkokrát v dnešnom stretnutí ukázal veľmi dobré čítanie hry a tie zbehy, ktoré on robí, dal po nich nádherných zopár košov. Veľmi dobre číta tú hru na to, že má 23 rokov. Rožánek, výborná prihrávka, blok od Ilia Gromovsa. Je presná trojka, Gromov si však doskočil. Vedel, že Grazulis má 4 fauly a išiel do toho tvrdo. 82-98, 16 bodový rozdiel, ale 3 minúty a 27 sekúnd nie je príliš veľa času na zvrátenie tohto Spomenul situáciu, že majú len jeden faul a že to treba využiť, tak ako sme to aj my spomínali. Sú to fauly, ktoré im môžu pomôcť v tejto situácii a zastaviť nejaký možné zdramatizovanie ešte tohto zápasu. Bledson.
Když posunul Blecona na Gromolsa. Nepresná strela, Gromols doskočil a Domáci môžu ísť dopredu. Gromols stále, ale Gromols nekompromisne. Laščenko ukľudňuje svojich hráčov, aby zatiaľ nepanikarili. Vyťahnutý pressing po celom ihrisku, 2 minúty a 56 sekúnd. No to je málo, ale aj veľa času, v závislosti od toho, čo budú robiť hráči Svitu na palubovke. Benjamin. Tečovaná lopta. 3 sekundy. Dobrá obrana od domácich. Cohill. Na Gromolsa. Gromols dáva ďalší kôč. 12-bodový rozdiel. Opäť raz nepoužili taký ten taktický faul, ktorý mohli. Prvý faul od Dibaji Walkera. Lecon pôjde na čiaru trestného hodu. A vidíme dnes strašne veľa bodov na jednej, už aj na druhej strane, na to, ako sa Spišská Nová Ves trápila strelecky, hlavne v prvom polčase, tak teraz ukrajuje postupne z toho náskoku a dá sa povedať, robí ten záver taký vyrovnanejší a nervóznejší. Bohužiaľ, Spišiaci teraz nezvládli situáciu po nepremenenej šestke a sú z toho 2 body pre Grazulisa. No a Blecon má v tomto momente double-double, pretože bol to práve on, ktorý posunul loptu na Grazulisa. 25 bodov, 10 asistencií a 6 doskokov. A potom ostať aj v tom pressingu a spoliehať sa na to, že sa hráči Svitu sami dostanú do nejakej ťažkej situácie. Tak uvidíme, čo nám ponúkne posledné 2 minúty a 7 sekúnd. Rýchla dvojka, správny začiatok. Rožánek. No, to bola zlá prihrávka od Roberta Rožáneka. Toto je cieľom presne toho pressingu, prinútiť ich k takýmto stratám. Opäť Hawkins. A jeho trojbodový pokus, ktorý dáva 91-101. Blecon nebol faulovaný. Dibaji Walker pri lopte. A Blecon ho fauluje. Dva trestné hody pre Walkera. Marek, čo sa nám to deje na palubovke Spišskej Novej Vsi? Vyzerá to tak, že hráči Svitu trošku zrelaxovali, pustili, už mali pocit, že je rozhodnuté. Teraz aj tá neskúsenosť s takýmito zápasmi môže odohrať tú svoju úlohu. 23-ročný rozohrávač, ktorý odohrá perfektný zápas, sa za posledných pár útokov nedotkol lopty. A potrebuje on zobrať na seba tú zodpovednosť. Má najlepší dribling, má najlepšiu kontrolu. Potrebuje on zobrať tú loptu, aby upokojil ten tým. On je ten líder, on je ten hráč, ktorý je zodpovedný aj za tieto situácie. Walker premenil obidva trestné hody, 8-bodový rozdiel. To bolo na hrane, Turza na Blecona, krížna prihrávka na Rožáneka. Rožánek správne sa rozhodol neatakovať kôš. Teraz už však ide do streleckej pozície, Turza na 3 body, nepresne. Grazulis však úspešne na útočnom doskoku. Cenné sekundy, ktoré ukrojil teraz Marius Grazulis. Gromols fauluje Roberta Rožáneka, ktorý pôjde na čiaru trestného hodu. Robert Rožánek
dnešnom stretnutí. Čiari trestného hodu ešte nestrieľal. Uvidíme, aké má nervy slovenský rozohrávač, ktorý má na svojom konte za 36,5 minúty 17 bodov, teraz už v tomto momente 18. Bol to aspoň on, ktorý sa to potom snažil zastaviť a neísť divoko, ukrajovať z toho času, aj keď útok predtým dal prihrávku do protiútoku, z ktorého bola strata. Hawkins za 3 body, nepresne, Gromous na Brviša, ktorý dáva dvojku. Minúta a 2 sekundy. Turza poradil si so zdvojením. Lopta na Benjamina a Tomáš Mrvič fauluje. Je si vedomý, že čas sa kráti. No, trošku neskoro zapli hráči z Spišskej. A možno je to aj to, že Svit už to naozaj cítil, že už asi má vyhrané. Povolil trošku úzdu. Ono to je fakt veľmi nebezpečné trošku povoliť. A hráči, ktorí sú kvalitní na strane Spišskej Novej Vsi, začali hrať úplne iný štýl basketbalu. Ako doteraz. Hrali rýchlo dopredu. To, čo mali hrať celý zápas, nehrali. A naopak to hral Svit, ktorý hral celý zápas rýchlo dopredu. Teraz začali hrať pomaly, lebo ukrajujú čas. Je to logické, nebudú sa ponáhľať, ale z toho náskoku postupne spišskí rytieri ukrajujú až na terajších 8 bodov. Z pôvodných 24-25 je to dosť. A timeout Ahojča. V tomto momente má Jalen Benjamin 40 bodov na svojom konte. Streľba celkovenia. Prinútiť, vytipoval si 2 hráčov, ktorých chce, aby potom faulovali. Je to hráč Turza a je to hráč Grazulis, ktorí nemajú takú dobrú úspešnosť v trestných hodov. O'Hill. Rýchna prihrávka na Hawkinsa. Ten však zablokovaný Grazulisom. Gromov skoruje. 96-104. Turza. Počkal si, získal faul. Teraz uvidíme, či recept trénera Hojča je správny a faulovanie presne tohto hráča, ktorého vytipoval, či premení, či má dostatočné nervy na to, aby premenil obidva trestné hody. Aj to už vidíme druhý vyfaulovaný hráč Spišskej Novej Vsi po Mrvišovi. Turza s pevnými nervami. Dôležité víťazstvo pre Svit v tomto momente. O'Hill. Bavil sa Turzu. A opäť je to Gromos, ktorý je na útočnom doskoku. Pavloval Bledsona, opäť zastavenie. Gromos hrá dobrý zápas. Má aj on na konte double-double a paradoxne by som povedal, má 8 útočných doskokov. To je možno jeden z mála svetlých momentov dnešného stretnutia v podaní domáceho tímu. O'Hill má síce 22 bodov, ale ten jeho výkon, hlavne na tej defenzívnej časti, bol slabý. O'Hill faulovaný. Dobrý taktický faul od Bledsona. Majú ešte faul k dobru. Áno. Takisto veľmi dôležitý moment, to, že ešte stále nie sú v bonuse. Opäť to skúsil za 2, opäť je to Gromos, ktorý doskakuje v útoku. Hawkins
Nepremieňa Rožánek. Doskočil a v tomto stretnutí sa zrejme už nič nestane. Iskra Svit prekvapujúco víťazí na palubovke spišských rytierov 108-99 a určite nemôžu byť spokojní ani funkcionári, ani tréner doma.